Poďme si dnes opäť niečo vyrobiť. Čo to bude tentokrát? Zariadíme si akvárium s krabmi. Možno by sme si mohli povedať niečo v krátkosti o domovine týchto dvoch druhov krabov. Náš krab Geosesarma denerle pochádza z Indonézie zo strednej Jávy. A Geosesarma tiomanicum žije na ostrove Tioman v Malajzii, čo je od seba zhruba 1300 km nejakou vzdušnou čiarou. Budem potrebovať samotné akvárium, kde na dno si dám nejakú netkanú textíliu. A keďže som meral po obvode, tak potrebujem zobrať z každej strany ohrúbku toho sklamení. Látku teda umiestním na dno. To bude tvoriť takú separačnú vrstvu, aby sa mi nedoškrabalo, keď sem nasypem štrk. Dáme tam v podstate iba toľko tej drte, aby mi vytvorila takú pobrežnú zónu. V podstate v tej časti, kde bude táto lávová drť, tak do tej výšky bude vodná hladina. Čiže tá drť mi bude oddelovať tú mokrú plochu od tej hliny. Pripravil som si druhú netkanú textíliu, ktorá má trošku väčšie rozmery. Bude oddelovať to dno, kde bude vlastne tá vlhká zóna od hliny, ktorú tu nasypem. Keď som s tým spokojný, s tým rozmerom, odstrihnuté presne a určitý presah tu mám na zahnutie, tak si to tam teda môžem pomocou tej pinzety zahnúť smerom nadol. Ako substrát použijem zmes rašeliny jemnej a môžete použiť buď to riečny piesok, alebo ja tu mám taký veľmi jemný piesok, to je vulkanického pôvodu. A tu zmes si teda spravím z jedného dielu toho piesku a dvoch dielov rašeliny. Či je tam dosť toho piesku, poznám aj podľa toho, že tú pôdu takto stlačím a ona by si mala trochu držať tvar. Vo svojej domovine žijú kraby v takých plytkých korytách potokov, v podstate veľmi slabo tečúcich, až blatistých, kde je toho piesku pomerne veľa, takže vôbec nemusíte šetriť. Oni tam vlastne žijú v takých norách. Schválne som tu nedával biely kremičitý piesok ani žltý, taký ten klasický, nazvieme ho dunajský, riečny piesok. Bolo by to tá pôda svetlejšia, ja proste chcem, aby bola taká tmavá, tak som preto použil aj ten piesok z lávovej drte. Teraz urobím tu, nazvime to, že pobrežná zóna. Mám tu niekoľko druhov takýchto mangrovových koreňov. Jeden lávový kameň je z takej nedočiernej lávy a druhý z takej červenej, takže aj to by som mohol použiť na vytvorenie kontrastu. Neviem, čo sa mi bude viacej z toho hodiť. Veľmi pekný lávový kameň takého nedočierneho odtieňa. No a tieto drevká, ideálne by bolo zase zvoliť taký typ dreva, ktorý by trošku kopíroval to pobrežie. Tvorí takú peknú líniu, taký prediel. No a z týchto všetkých driev, ktoré tu mám, tak sa mi tak asi najviac vidí tento. A dokonca tu aj takým zaujímavým spôsobom úplne náhodne do seba zapasuje. Teraz to robí takú zaujímavú tretinovú kompozíciu. Poďme na vysádzanie rastlín. Použijem túto krásnu rastlinku Hemiamatus, ktorá má miniatúrne listy. A ďalej tu máme nejaký Staurogion. Túto budem sadiť
do pozadia akvária, čiže do tejto časti, pretože táto bude predná pohľadová. Takže toto je taká trošku vyššia rastlinka. Trošku si prisvietim, nechaj čo si vidím. No. A teraz poďme vysádzať tento hemiamatus. A môžem sem vložiť to akvárium. Ideálne je dať si na spodok nejaký kúsok plastu, aby mi to nerozvírilo ten piesok, keď tam budem liať. Tu vedľa mám akvárium s krabmi Geuce sarmatiommanicum, ako ich názov napovedá, pochádzajú z ostrova Tioman. No a sem budem dávať kraby Geuce sarmadenerle. Teraz pustíme samičku. Len som ich tam dala. Už samček ide po samičke, no. Tak už časika chce poriešiť. Však tá samička klepe tými nožkami ako v ringu. Super, dosť. Koniec, chlapi. Mu nestačilo, ide za druhou. Aby tam bolo viacej ukrytov, dám tam kúsky z kokosového orecha, aby sa mali krabíky kde schovať. Do takéhoto akvária by som odporúčal tak maximálne 2 samcov a 2-3 samice. Tam musím nasypať chvostoskoky, ktoré budú robiť takú zdravotnú políciu. Budú rozkladať zvyšky organického materiálu a takisto dokážu veľmi účinne požierať aj plesne. Odrezal som si plexisklo, na ktorom je taká ochranná fólia, takže ju strhnem dolu. Je na jednej aj na druhej strane. No a môžem to pekne zakryť.